Predtým, než prejdeme k našemu ďalšiemu hostovi, tak mám skôr informáciu pre prednášajúci a to sú tieto dva krúžky s číslami. Ja alebo niekto, kto sa bude vyskytovať v tých miestach, vám bude ukazovať 5, keď máte 5 minút do konca prednášky a 2 logicky, keď 2 minúty. A to z toho dôvodu, aby sme dodržiavali časový harmonogram. No a môžeme prejsť teda k ďalšiemu hostovi. Ďalší z našich hostí v roku 2006 založil fond denníka SME a v roku 2012 vydal knihu aforizmov. Vytváral web stránku Martinusu a okrem iného je tiež držiteľom ceny Ivana Kraska. A je ním magister Tomáš Ulej so svojou prednáškou, ktorá nesie názov Ako môžete informatikou druhým zlepšiť život. Asi najskôr začnem tým, že si tú prednášku, teda tú prezentáciu, ktorú som pred pár minútami dokončil, že si ju odniekam stiahnem. Máme tu internet? OK, dobre. Tak sa to podarilo, ospravedlňujem sa za technickú pauzu. Takže ja som sa dnes rozhodol, že vám poviem o tom, prečo by ste mali študovať informatiku a ako veľa ľudí, ktorí sa snažia strašne druhý poučovať, tak mám na to najlepšiu kvalifikáciu, pretože som neštudoval informatiku, ale dúfam, že môj srdcervúci príklad vám povie, že by ste mali ísť študovať informatiku. Takže začnem tak úplne, že osobne, netradične, že môjim príbehom. Takže okolo roku 2003 vlastne by som, kebyže vtedy bola takáto konferencia, tak by som sedel niekde v hľadisku, lebo študoval som na tejto škole a som tam úplne niekde vzadu, to sme tušili niekde na chémii. A robili sme všetko to, čo študenti robia, bláznili sme. Toto tu práve som bol zvolený za riaditeľa školy. Mal pán riaditeľ Števko taký super nápad, že bude prezident školy, bude spomedzi študentov a boli voľby a spolužiaci sa postarali o to, že som to vyhral po búrlivej kampani po celej škole, ktorú ja som teda vôbec nechcel, ale oni sa rozhodli, že teda že urobia zo mňa prezidenta školy. A tam sedím niekde vzadu. Som mal príležitosť, tak som sa pohrával v starých archívnych fotkách. No a pri tejto jednej fotke sa pristavím, lebo tu je pani profesorka Kapustová a sme na slovenčine. A tam vlastne som dostal jeden nápad. My sme vlastne čítali veľa kníh počas školy a tie knihy sme sa k nim nevedeli dostať. Pretože ja neviem, nejaká Rysava Jalovica, proste celý Martinský okres sa rozhodne, že naraz bude čítať Rysavu Jalovicu a v knižnici, ja neviem, 10 kusov, tak sme sa o tie kusy vlastne museli byť na to, aby sme si tú knihu mohli vôbec prečítať. A ja som vlastne vtedy zistil, že existuje niečo ako elektronické knihy. V tom čase neexistovali žiadne také tie čítačky elektronického papiera, nič také, to bol v podstate internetový stredovek. A ja si vravím, že v zahraničí je kopec digitalizátorských projektov, ktoré sa snažia tie vlastne papierové knihy dostať na internet, že aké by bolo skvelé, keby sme si tie knihy mohli stiahovať z internetu. Lenže nič také tu na Slovensku nie je, na internete bolo pár kníh, ale vlastne nič neexistovalo, tak som dostal spásenostnú myšlienku, poďme urobiť taký projekt na Slovensku.
Malo to, takže super nápad, aj som sa naučil, že ako sa tá literatúra digitalizuje, čo musíte urobiť preto, ako oskenujete ten papier, potom je taký špeciálny program, ktorý v tom rozpozná písmenka, vy poupravujete chyby a môžete to zavesiť na internet. Zistil som, že sú nejaké zákony, ktoré umožňujú 70 rokov po smrti autora už to dielo dať na internet legálne. Všetko som mal vymyslené, super. No a v tom čase vlastne som končil školu. Viacerí ma nahovárali počítať informatiku a ja som nešiel. Ja som šiel študovať žurnalistiku a začal som sa venovať novinárčine. A jak som vlastne dostal tento nápad, tak som vlastne začal pracovať v denníku SME. Ten nápad sa im strašne páčil a povedali, OK, poď, urob ten projekt a poďme to odpáliť do celého Slovenska. Jediný prúser toho celého bol, že vlastne rok programátori nemali čas vôbec nič pre mňa urobiť. Jednoducho vždy boli dôležitejšie veci, webová stránka, neviem čo. Proste mal som projekt, oslovil som rôzne knižnice, Slovenskú akadémiu vied, mi s tým pomohli vybrať tie knihy. Všetko bolo na správnej ceste. Jediný prúser, nič neexistovalo, pretože nebolo programátorov. Takže čo som mohol urobiť je, že som oprášil svoje staré vedomosti a začal som sa učiť programovať sám. Už predtým som trošku programoval, ale toto bol fakt oveľa vyšší level. 5-krát som zhodil celú webovú stránku Smečka, keď som sa pripájal na nejakú databázu. Všetko som poničil, vôbec nič som o tom nevedel, ale teda pomaličky som sa to učil, po nociach. A tada, toto je ináč najstarší server toho Zlatého fondu a to som sa s ním odfotil už potom pár rokov neskôr, keď ho išli vyhodiť, tak som si s ním urobil aspoň fotku, že aký zlatý, už jediný taký starúšik tam dole vlastne zapojený už s oveľa modernejšími zariadeniami, takže toto bol môj www.1.post.sk, to bol môj milovaný server. A 6. decembra 2006, čiže xx rokov potom, ako som dostal svoj nápad, sme prišli do sveta. Úplne, že spustila sa lavína mediálneho pokrytia. Sedel som v správach STV, všimnite si, jak som pribral medzi časom, pretože som po nociach programoval a vyjedal zlé jedla. Ale bol som naživo na STV 2, veľká hviezda, celebrita, veľa pokrytia, desiatky naozaj pozitívnych reakcií na tento projekt. I hneď sa našli stovky dobrovoľníkov, ktorí nám začali pomáhať digitalizovať tú literatúru. Ste úžasná vec, sa podarila. Niektorí nás aj nemali radi, pár študentov zistilo kvôli nám, že musí čítať a že sme mali zdochnúť a ešte inak nám hovorili, ale vlastne vďaka programovaniu som objavil nový svet, kde môžem realizovať svoje nápady. Pretože tak, ako neboli tí programátori vlastne v tom denníku SME, tak žiaľ, nápad sám nestačí. Čiže ak ho neviete realizovať, tak ste skončili. A programovanie je to, čo vlastne mi umožnilo realizovať to, čo som chcel robiť. Takže sme vytvorili napríklad štúrovský prekladač. Dodnes funguje ináč, že vlastne môžete tam zadať stránku, on to nie je úplne dobre vidno, a ono vám ju preloží do štúrovskej slovenčiny. Takže taká sranda a celkom to bolo populárne na internete. No som urobil projekt hádanky, dal som dokopy celú databázu všetkých hádaniek, ktoré kedy v histórii boli zapísané, môžete hádať, čo je čo, sú tam niektoré celkom vtipné. Podarilo sa naozaj dať dokopy stovky dobrovoľníkov po celom Slovensku. Všetky významné historické diela dnes už na tom internete sú, vďaka Zlatému fondu. Niektorých autorov tam nájdete úplne kompletne celých, neviem, taký kukučín. Ja vravím, že ak mal niekedy si zapísal nejaký nákupný zoznam, keď šiel do obchodu, tak aj ten nájdete v Zlatom fonde, lebo všetko, čo kedy napísal, tam naozaj je. Dnes je Zlatý fond, už sa dá povedať, trvalou súčasťou vyučovacieho procesu, takže už sa využíva veľmi na školách a aj preto nám nadávajú do tých všelijakých, pretože niektorí študenti, ktorí neradi čítajú, tak kvôli Zlatému fondu musia čítať. Čo to ale spravilo so mnou je, že som sa vykašľal na novinárčinu a začal som sa venovať webu. Takže to, čo som mohol študovať na tej vysokej škole, tak to som sa musel naučiť po nociach, ale naučil som sa to a uvedomil som si, aká úžasná vec je vlastne robiť web, robiť pre iPhony, pre čokoľvek technologické.
ako veľmi tým dokážete meniť druhým životy, ako veľmi dokážete veci meniť. Vlastne potom som začal viesť vývoj vlastne celého webu SME, čiže SME.sk, a potom, keď som odtiaľ odišiel, tak som vlastne odišiel do Martinusu a dnes vediem vývoj webu v Martinuse. Takže to je môj taký osobný príbeh. A prečo vám toto celé hovorím, sú nasledujúce body. Čo som sa vďaka tomu naučil a čo vám možno môžem odovzdať a nebudete si to musieť možno prežiť každý sám, ale dostanete to takto na tacke odo mňa. Internet je najväčšia vec našich životov. Naozaj, až raz budeme veľmi starí a budeme rozprávať svojim vnúčatám, tak my sme tí, kto tu s tým začal. Je to v plienkach, všetko sa tam rodí momentálne, aj keď akože samozrejme už je tu niekoľko desiatok rokov, ale dnes je proste celý svet na internete a my sme tí prví. O 100 rokov naozaj sa stratí to, že 10-20 rokov už to fungovalo. My sme tí prví a teraz sa začal reálny svet internetu. Keď to začínalo, áno, bolo tam pár prvých ľudí, ale teraz sú tam všetci a teraz sa formuje vďaka internetu svet. Takže toto je to miesto, toto je tá najväčšia vec našich životov, ktorá sa stala a my v nej môžeme byť dobrí. A má to jedno ale, že čokoľvek chceš dosiahnuť, musíš vedieť programovať. Aspoň trochu. Teraz začali také veľké iniciatívy okolo Marka Zuckerberga a ďalších, že vlastne učite ľudí programovať. Kedy si stačilo vedieť ovládať počítač. Dnes na to, aby ste v akomkoľvek remesle boli dobrí, potrebujete to vedieť s technológiou ešte hlbšie ako predtým. Pre novinárov to napríklad znamená, teraz prišla éra dátovej žurnalistiky. Už nestačí vedieť písať alebo nahrávať na diktafón. Nie, vy musíte vedieť z miliónov dát vydolovať to zaujímavé a z toho píšete články. Takže dnes už ešte aj takí ľudia, čo vlastne venujú sa len písaniu, by mali vedieť programovať alebo minimálne žiť s technológiami, taký data mining a ďalšie záležitosti. Ani ako zubár, teoreticky, by ste nemali byť pozadu, pretože aj tam je strašne veľa nových technológií, ktoré prichádzajú a jednoducho čokoľvek v živote budete robiť, ak v tom chcete byť lepší ako dobrý, tak musíte to vedieť s technológiami. Takže naozaj, že aj keby ste nemali študovať informatiku, tak to robte, proste snažte sa čo najviac naučiť o týchto veciach. V každej jednej profesii sa vám to veľmi zíde a urobí to z vás hviezdu. Vďaka tomu, že budete mať tieto schopnosti, môžete realizovať svoje nápady a to je najkrajšia vec na svete, keď vaše nápady sa môžu stať skutočnosťou. Toto je ináč jedna z mojich posledných hračiek. Môj projekt Ľudo slovenský, to je také pokračovanie môjho zlatého fondu, kde sa snažím, že ľud slovenský, tak som si ho pomenul, že on sa volá Ľudo. A vlastne dávam tam teraz také rôzne veci od zozbieraných všetkých prísloví a porekadiel cez nadávky. Toto sú napríklad príslovia a porekadlá, je to zo zátureckého zbierky. A hovorí sa tam, že šošovica dobrá vára, tá ľuďom zadok otvára. A to je teda ľudové príslovie. A takýchto tam nájdete 12 000. A to je jeden z mojich nápadov, ktoré som mal strašne dávno, že niečo takéto urobím. A toto je veľmi populárna stránka, ktorú som urobil asi za 2 hodiny. Je tam zozbieraných 400 nadávok starého z 19. storočia. A je to veľký hit na internete. Teraz, doslabo to vidno, ale teraz vlastne toto je vec, ktorú už robím v Martinuse a teraz je to celkom virálne. Myslím, že k tomuto momentu už to hrá nejakých 70 000 Slovákov. Vlastne to knižná šifra a vlastne v takom veľkom obrázku máte hádať knižky. Tak autorom je pán Bajaník toho vizuálu a tak, ale ja a môj tím sme vlastne toto celé vytvárali. A vidieť ľudí, ktorí hovoria, že sa vrátili k slovenčine a k literatúre vďaka tomu, že to chcú uhádnuť a celá rodina spolu vlastne prechádzajú diela. Je to krásny pocit, že človek môže realizovať to, čo chce a môžete ľudí zabaviť, lebo oni na tom internete sú. Takže stačí nápad a môžete vidieť, ako vaše veci
sa dostávajú do druhých rúk. Toto asi dosť slabo vidno. Taká hračka, ktorú sme robili v Martinuse. Vždy pred Vianocami sme mali takú hladkaciu ovcu. A nikdy sme nevedeli, čo s tým urobiť ďalej. Tak sme vlastne využili pohybové senzory a takto si malé detičky mohli na jednej výstave hladkať ovečku a ona priadla pri tom a tak všelijako. Moc nám to nefungovalo, lebo sme ešte nevedeli ovládať úplne ten senzor, ale potom sme sa to naučili, že už bolo neskoro, ale keď na budúce budeme chcieť vyrábať nejakú aplikáciu, ktorá niečo hladká, tak už to budeme vedieť robiť lepšie. V každom prípade samé funny a zábavné veci a toto je vec, na ktorú ja sa veľmi špecializujem aj vo svojej práci, aj tak, keď to poviem tak pateticky vo svojom živote, a to je usability, použiteľnosť veci. Náš svet a web, daňové priznania, čokoľvek, je veľký bordel. Starší ľudia majú problém používať webové stránky, kúpiť si lístok na MHDčku, lebo všetko je navrhnuté zle. Toto je zo stránky Železníc Slovenskej republiky, keď si kupujete internetový lístok. Popravde, čiže pýta sa vás, že či mám to poslať na mail, jednak za internetový doklad, nevedel som, čo to je, tak to je cestovný lístok v preklade, ale oni vám to nepovedia normálne ako človeku, oni vám to povedia škaredo. A ešte zjavne nejaká divná chyba, takže nevedel som, ako odpovedať. Zjavne chceli, aby som odpovedal nie. A toto je presne to, čo môžete zmeniť. Môžete urobiť veci jednoduchšími, prístupnejšími pre ľuďmi, keď im budete rozumieť. Môžete ľuďom, ktorí nerozumejú technológiám, na rozdiel od vás, môžete urobiť život oveľa ľahší. A ukážem vám teraz ako, ale žiaľ, moc to nevidno. Toto je len jedna z vecí, kde použiteľnosť môže naozaj zmeniť život ľudí a web môže naozaj zachraňovať. Vlastne keď bolo také veľké tsunami na Haiti, tak vznikla taká veľká zbierka na Haiti. A vlastne urobili formulár, kde si človek môže vybrať, koľko prispeje, a začali zbierať peniaze. Ale našťastie tam sedeli 5 minút, OK? Že to je známka, OK. Že prepadol som, tak sa idem posať. Dobre, takže rýchlo to skúsim dokončiť. Urobili obyčajný formulár na zbierku, ale potom sa rozhodli, že poďme porozmýšľať, ako by čo najviac ľudí mohlo vyplniť ten formulár, aby sme čo najviac pomohli, aby čo najviac peniazy sa vyzbieralo. Takže prvá verzia bol taký obyčajný formulár. Povedali si, že skúsme tým ľuďom možno trošku zahrať na city a dajme na ten formulár obrázok, ktorý ľuďom ukáže, ako je to naozaj momentálne zle na tom Haiti a že oni možno prispejú trošku viac. Čo sa ale ukázalo, myslím, že o 40% začali klesať tie zisky, pretože ľuďom sa zobrazil obrázok, ale nevideli ten formulár na prvej obrazovke. Takže úplne logicky ho nevyplnili a začali im klesať zisky. Ale tak potom si povedali, fúha, tak to je zle. A potom niekoho napadlo, že a čo keby, že ten obrázok dáme naľavo a formulár dáme napravo? Vidíte, aké malé zmeny to sú? Tu pridali obrázok, proste brutálne sa zhoršil výber peňazí. Tu ho dali naľavo a napravo dali ten formulár. Čo sa stalo? 30% viac ľudí prispelo, vďaka čomu vyzbierali o $1 000 000 viac. To je použiteľnosť praxi. Jedna malá vec. Prečo to hovorím je, že stačí strašne málo a môžete niečo veľmi, veľmi zlepšiť. A to je to, že keď budete rozumieť použiteľnosti, keď budete rozumieť technológiám, môžete to byť vy, kto chytí formulár na daňové priznanie a urobí z neho niečo, čo ľudia budú vedieť používať. A možno ľuďom naozaj môžete veľmi zlepšiť život a môže to byť vo vašich rukách. Svet je plný nelogických a zlých vecí. Ale ak pôjdeš študovať informatiku, môžeš to zmeniť a zlepšiť svet. Jedna z veľkých vecí, ktoré vďaka technológiám a vďaka tomu, že sa venujem IT, mám v rukách, je, že môžem pochopiť ľudí a ich správanie. Tu je pár z analytík, ktoré používam v Martinuse. Naľavo je heatmapa, vidíte, kde ľudia klikajú, na aké zóny. Napravo je taký
program AB testy sa to volá. To, čo som vám hovoril o tom Haiti, to bol vlastne AB testing. A nechcem zachádzať veľmi do detailov nejakých technických, myslím, že keď som tu bol pred rokom, tak som trošku viac o tom hovoril. A len chcem povedať, že zrazu máte množstvo dát a môžete chápať ľudí a môžete pochopiť ľudí aj vo svojom okolí. A mňa to napríklad priviedlo k veľkej pokore voči ľuďom, lebo som pochopil, že ako uvažujú. Lebo napríklad dnes budem po obede robiť v Martinuse tzv. Usability test použiteľnosti. Príde 6 ľudí, s ktorými sa budem rozprávať, ako používajú náš web a tak. A pre mňa je to úžasná vec, je to veľké poľučtenie môjho života, lebo vlastne vidím, ako ľudia rozmýšľajú o technológiách a viem, aké by tie technológie mali byť, aby ich ľudia vedeli používať. Včera som mojej mame, ktorá nikdy nepoužívala počítač, donesol iPad a ona ho za 5 minút vedela používať. To je Steve Jobs. Neviem koľko mesiacov by som to musela učiť na bežnom počítači. Ale on dokázal urobiť zariadenie, ktoré človek, ktorý nikdy neklikol na myši, nikdy nenapísal na klávesnici nič, dokázal používať. Už si hľadal recepty a normálne funguje. Tak to je to. Dokážete vďaka technológiám ľuďom meniť život. A posledný bod. Staneš sa superhrdinou, superhrdinkou. Ja neviem teraz, kto fičí, babi, tak Justin Bieber už nie, či ešte hej. No, akože podľa mňa, že next sexy thing na svete sú informatici, lebo to sú ľudia, ktorí rozumejú všetkému podstatnému pre život. To nie tí koubojovia na tých koňoch, ktorí nevedia nastaviť Wi-Fi a ktorí nevedia zmeniť súkromie na Facebooku. To sú tí ďalší sexy chlapi a takisto ženy, keď vedia s počítačmi, tak je to skvelá vec. Nechcem to zľahčovať, len chcem povedať, že naozaj vďaka tomu, že budete ovládať technológie, zlepší sa vaše pochopenie sveta, ale hlavne vy sa stanete tým superhrdinom, ktorý môže veci meniť. Naozaj hrdinovia dnešný čas sa volajú Markovia, Zuckerbergovia a ďalší, nie Justinovia, Bieberovia. A teraz už ten taký záverečný veľký slogan, lebo mám podľa mňa tak 26 sekúnd, tu už vlajú tie vlajočky na mňa, takže naozaj, že ak zvažujete, čo je študovať a tá informatika tam niekde úplne je, choďte ju študovať, je to skvelá vec a možno vám to úplne zmení život. Ďakujem pekne za pozornosť.